Tancujte, dávaj. Ticho, že aj hudbu bude počuť. Ne, to si peče. Čo je toto? Jaký sme už zohráti, Mišo. Dať si ho znova. Nie, už nehládzim. Ale to sú pesničky, že to postavil v Jarovom aute. Ale si postavil. Dobre, ale tú fajdu, takú, no Mišo, tú prvú, čo som to pokazila vtedy. Daj tú pesničku. Ideme cestovať ako. Ticho. Ja chcem mať privúku. To je úplne úžasná pesnička. Páňak. Mišo, takto! Mišo! A potom čo? Zostate. Potom je to lepšia. Daj sa to prídite. Ako vyjadrila by som. Toto je nový tanec, ktorý vymysleli. No jak sa voláte? Máte aj meno? My sa voláme Svieza Trojka.